Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Začala sa volebná kampaň, kandidátky na prezidenta môžu minúť najviac 500 000 eur. V rakúskom lyžiarskom stredisku Hochec sa zrútila kabínka lanovky, 4 ľudia sú ťažko zranení. Zajtra pekne slnečno, maximálne 3 stupne. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravili Kristýna Laceková a Zuzana Žiaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Začala sa volebná kampaň pred prezidentskými voľbami. Kandidáti na ňu môžu minúť podľa zákona najviac 500 000 eur. Kampaň sa začína dňom vyhlásenia termínu volieb v zbierke zákonov a končí sa 48 hodín pred dňom konania volieb. Kampaňové materiály musia byť označené a platby musia plynúť cez transparentné účty. Prezidentské kandidatúry je potrebné predložiť do 30. januára. Hlasovacie preukazy sa začnú následne vydávať od 7. februára. Prvé kolo prezidentských volieb bude v sobotu 23. marca. Pokračuje predseda parlamentu Peter Pellegrini. Ak ani jeden z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky nezíska nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, určujem deň konania druhého kola volieb prezidenta Slovenskej republiky na sobotu 6. apríla 2024. Svoje rozhodnutie o kandidatúre Pellegrini oficiálne ohlási až 19. januára v Banskej Bystrici. Aktuálne čaká na to, aby mu jeho rozhodnutie schválilo predsedníctvo strany Hlas. Zároveň povedal, že po oznámení kandidatúry sa nevzdá ani pozície predsedu parlamentu ani postu lídra strany. Nepriamo tak priznal, že bude kandidovať. Pokračuje kandidát na prezidenta, diplomát a exminister zahraničia Ivan Korčok. Som pripravený na spoluprácu s vládou Slovenskej republiky, ale rovnako si myslím, že kľúčovou témou týchto volieb bude rovnováha a pokojne poviem aj byť protiváha voči vláde, pokiaľ si to situácia vyžaduje. A to, že si to situácia vyžaduje, to už vidíme za tieto 3 mesiace, odkedy sa vláda Roberta Fica ujala moci. O post prezidenta sa chce uchádzať aj diplomat Jan Kubiš, či europoslanec a predseda mimoparlamentnej strany Slovenský patriot Miroslav Radačovský. Podpisy od občanov potrebné na kandidatúru zbiera aj Beata Janočková a Marta Čurajová. O prezidentský post sa chce uchádzať aj líder mimoparlamentnej strany Aliancia Christian Foro. No a spomína sa tiež kandidatúra exministra spravodlivosti a exšéfa Najvyššieho súdu Štefana Harabina. Funkčné obdobie prezidentky Zuzany Čaputovej sa končí 15. júna. Hlasovať v prezidentských voľbách sa dá len na Slovensku. Voľba poštou zo zahraničia možná nie je. Najvyšší súd vrátil korupčnú kauzu bývalého predsedu SNS Jana Slotu späť na špecializovaný trestný súd. Nové pojednávanie bude 7. marca. Ex-predseda národniarov a bývalý primátor Žiliny dostal pôvodne 4-ročnú podmienku za zasahovanie do nezávislosti súdu. Rozsudok mu bol zrušený ešte 9. novembra. Špecializovaný trestný súd dospel k záverom, ktoré nie sú logicky odôvodnené. Pokračuje hovorkyňa odvolávacieho súdu Alexandra Važanová. Skutkové zistenia uvedené v napadnutom rozsudku sú podľa názoru Najvyššieho súdu neúplné a existujú pochybnosti o správnosti skutkových zistení vo výroku o vine, na ktorých objasnenie treba dôkazy opakovať, respektíve vykonať aj ďalšie dôkazy. Slota čeli obžalobe za to, že za peniaze vybavoval zníženie trestu na žilinských súdoch u dnes už pravoplatne odsúdeného sudcu Pavla Polku. Slota však trvá na svojej nevine. Obžalobu už skôr označil za účelovú, nedôvodnú a postavenú na nezákonne získaných dôkazoch. Rezort vnútra musí doplatiť plat policajtovi Štefanovi Mašinovi, ktorého minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok postavil po nástupe do funkcie mimo služby. Mašin je jedným z obvinených vyšetrovateľov NAKA, ktorý má status chráneného oznamovateľa. Ministerstvo musí policajtovi doplatiť mzdu za druhú polovicu novembra spolu s úrokom z omeškania. Rozhodol o tom okresný súd v Banskej Bystrici. Mašin sa bránil voči rozhodnutiu ministra postaviť ho mimo službu neodkladným opatrením. Na súde uspel a teraz Banskobystrický súd rozhodol, že mu musí ministerstvo doplatiť mzdu za obdobie, kedy na základe neodkladného opatrenia súdu riadne vykonával svoju prácu, no nedostával celý plat. Advokát Peter Kubina tvrdí, že rovnako porušuje ministerstvo zákon aj v prípade ďalších dvoch policajtov NAKA, ktorých neodkladným opatrením vrátil súd späť do práce. Ide o Milana Sabotu a Branislava Dunčka.
Najvyššiu dôveryhodnosť spomedzi politikov má predseda parlamentu a strany Hlas Peter Pellegrini. Dôveruje mu 37 a nedôveruje 53% ľudí. Najmenej dôveryhodným politikom je poslanec parlamentu a šéf hnutia Slovensko Igor Matovič. Dôveruje mu 7%, naopak nedôveruje 83% ľudí. Ukázal to prieskum agentúry Median. Druhou v prebríčku dôveryhodnosti politikov je prezidentka Zuzana Čaputová. Dôveru jej vyjadrilo 34% opýtaných. Za ňou nasleduje premiér a predseda Smeru Robert Fico s dôverou 33%. Na štvrtom mieste skončil podpredseda parlamentu a šéf SNS Andrej Danko s 20%. Prvú peticu uzatvára líder Progresívneho Slovenska a podpredseda parlamentu Michal Šimečka s 19% hlasov. Slovenské železnice hlásia kvôli aktuálnemu počasiu viaceré komplikácie. Vplyvom počasia najmä silných mrazov dochádza k lomom koľajníc. Kvôli silnému vetru bola tiež v niektorých úsekoch znížená rýchlosť vlakov. Miestami dochádza aj k primrzaniu výhybiek. Slovenský hydrometeorologický ústav informoval, že na stanici Červený Kláštor v okrese Kežmarok klesla teplota na minus 24 stupňov, čo je najnižšia teplota v prebiehajúcej zime. Novým francúzskym premiérom sa stal doterajší minister školstva Gabriel Attal. Má 34 rokov, je tak najmladším premiérom v dejinách krajiny. Attal začínal ako hovorca vlády a je členom strany prezidenta Emmanuela Macrona. Do funkcie ho dnes vymenoval prezident. Zmeny vo vláde kritizuje opozícia, podľa ktorej ide len o kozmetické úpravy. Attal nahradí Elizabeth Borneovú, ktorá včera rezignovala. V rakúskom lyžiarskom stredisku Hochec v spolkovej krajine Tyrolsko sa predpoludním zrútila kabinka lanovky na drahe Acher Kogelbahn. Incident sa stal krátko po 10. hodine. V kabinke boli 4 osoby. Podľa prvotných informácií je jedna osoba s ťažkými zraneniami v ohrození života. Ostatní sú tiež zranení ťažko. Vrtuľníkom ich previezli do nemocnice. Príčina nešťastia na teraz nie je známa. Technickú chybu na lanovke vylúčili. Pád kabiny tak zrejme spôsobil strom, ktorý kvôli silnému vetru spadol na nosné lano. Dráha je momentálne mimo prevádzky. Na prípad už vyšetruje polícia. Kapitán futbalovej reprezentácie Milan Škriňar má za sebou operáciu ľavého členka. Obrancu Paríža Saint-Germain operovali v katarskej Dohe. Absencia sa odhaduje na niekoľko týždňov alebo mesiacov. Otázna tak zostáva aj jeho účasť na tohtoročných majstrovstvách Európy v Nemecku. Škriňar si zradil členok v minulotýždňovom zápase o francúzsky superpohár proti FC Toulouse. Na majstrovstvách Európy v krasokorčuľovaní v Litovskom Kaunase bude mať Slovensko zastúpenie v troch súťažiach. Najväčším želejskom ohni by mal byť stále iba 17-ročný Adam Hagara, ktorý chce v súťaži solistov atakovať umiestnenie na hranici TOP 10. V ženskej kategórii bude reprezentovať Vanessa Šelmeková a v súťaži tanečných párov Mária Sofia Pucherová s Nikitom Lisakom. Majstrovstvá sa začínajú už zajtra a potrvajú 3 dni. V noci sa postupne ochladí na minus 5 v údoliach až na minus 19. Zajtra bude pekne a slnečno. Denná teplota sa bude pohybovať od minus 2 do plus 3 stupňov. Veľké správy pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Kristýna Láceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.